Drahí súrodenci, priatelia, tak dneska by som vás rád pozval v tejto kázni, možno tak virtuálne v predstavách, ale ja verím, že na veľmi konkrétne dva také vrchy kopce, výšiny, ako si to nazvete. A prvý sa volá úrodné pole, alebo záhrada plná ovocia, alebo plodná záhrada. A už to vám evokuje niečo lákavé, vábivé. Kto by nechcel byť na takom mieste, ktoré je plodné, ktoré je plné ovocia, ktoré je takým náveštím úspechu, zabezpečenia, istoty do budúcnosti. A ten vrch sa volá Karmel. Toto je jeho preklad. Keď pôjdete do Izraela, nenechajte si to utiecť. Väčšinou je tam veľmi krásne, keď idete hore na ten Karmel, ak aj niekde inde je sucho a tam hore je krásne. Tak ja vás chcem pozvať znovu do prvej knihy Kráľov. Budeme pokračovať v príbehu o Eliášovi a s tým nazeraním, čo to znamená pre nás dnes. Čo to znamená byť Eliášom dnes, v tejto dobe, v 21. storočí. Takže môžete si spolu so mnou otvoriť prvú knihu Kráľov, 18. kapitolu od 18. verša a postúpime o pár veršov ďalej v tom príbehu. A ja z neho čítam teda tieto verše. Odvetil mu Eliáš, kráľovi Achabovi: nie ja, ale ty a tvoja rodina prinášate Izraelu skazu, lebo ste opustili príkazy Hospodina a pridržiavate sa Bálov. Teraz však zvolaj ku mne na vrch Karmel všetok Izrael a 450 prorokov Bálových a 400 prorokov Ašery, ktorí jedávajú zo stola Jezábel. Achab rozoslal pozvanie všetkým Izraelitom a zvolal prorokov na vrch Karmel. A tu pristúpil Eliáš ku všetkému ľudu a povedal: dokedy budete ťahať na dve strany? Ak je Bohom Hospodin, nasledujte ho. Ak je ním Bál, choďte za ním. Ľud mu nič neodpovedal. Takže keď sa vrátim do tej histórie, sme v situácii, kedy 3,5 roka v Izraeli nepršalo, čo pre tú krajinu bolo úplne fatálne a vyschli im všetky zdroje a zrejme stratili svoje istoty a zrejme aj tento vrch Karmel nebol plodným poľom a úrodnou záhradou, ako by to napovedal jeho názov, a celá krajina sa dostala do krízy. By sme dneska povedali hospodárskej, ekonomickej a možno aj spoločenskej. Áno, možno Združenie miest a obcí Izraela naplánovalo nejaký štrajk, možno nejaká podnikateľská komora a tak ďalej by protestovali proti opatreniam. Je nádherné, ako sa to dá veľmi preniesť do tejto našej situácie, keď si predstavíte Izrael, v ktorom nepršalo 3,5 roka. A za tých 3,5 roka sa deje niečo, čo malo odtriasť modlami, ktoré mali v srdciach Izraelci. Celá tá generácia. Áno, my máme pred očami Bála a Aštartu. Bál bol bohom dažďa a búrky a Ištar alebo Aštarta bola bohyňou plodnosti. A to znamená, táto dvojica znamenala istým spôsobom zabezpečenie, poistenie aj toho, aby bola vlaha a dážď, ktoré sú pre Izrael úplne kľúčové, aj toho, aby bola prosperita, stabilita, budúcnosť, nádej, trvalo udržateľný rozvoj a čokoľvek si do toho dosadíte. A to neboli len pohanské modly, áno, boli to démonické modly. Ale prečo tí ľudia boli otvorení tomu sa otvoriť takémuto pohanskému modlárstvu? Lebo inklinovali vo svojich srdciach k tomuto modlárstvu, k tomuto zabezpečeniu. To sú modly v srdci. A
A taký názov som dal aj tejto dnešnej časti. Budeme hovoriť o modlách. V srdci. Dneska by sme mohli povedať, Michal, ale dneska tu nie sú oltáre, nekláňame sa nejakým sochám, neprinášame nejaké verejné obete. A opak je pravdou. Ja osobne som presvedčený, nielen ja, že žijeme vo vysokom modlárskej spoločnosti, generácii, a aj keby sme nežili v spoločnosti, ktorá je naklonená takýmto modlám, ako sú sex, peniaze, úspech, stabilita, zabezpečenie, prijatie, pocit dôležitosti, hodnoty, mojej identity a tak ďalej. Aj keby sme nežili v takejto generácii, ktorá to naozaj modlársky uctieva, hľadá a prináša tomu obete, niekedy aj krvavé obete. A keď si len predstavíte, dievčatá, ktoré začnú sa kláňať modle svojej krásy a chcú vyzerať úplne top a prepadnú bulimii, alebo na druhej strane sa vrhajú z jedného objatia mužského do druhého. To sú hrozné obete, ktoré tí ľudia prinášajú. Keď si predstavíte podnikateľa, ktorý obetuje vlastnú rodinu alebo zdravie len kvôli tomu, že sa kláňa nejakému zisku a istote zabezpečeniu. Keď si predstavíte, koľko mužov prináša krvavé obete tomu, aby boli dôležití, aby boli tí, ktorí niečo dokázali a ktorí si vyslúžia od okolia obdiv. Toľko mužov sa kláňa tejto modle hlboko vo svojom srdci. Aj keby sme nežili v takejto modlárskej spoločnosti, Biblia nám hovorí, že srdce človeka je továrňou na modly. Možno to máme v tom výroku, že Pán Boh, keď stvoril človeka, po jeho páde videl, že inklinuje k zlému. Dokonca je tam tak smutný výrok, že Pán Boh oľutoval, že stvoril človeka. Máme tendenciu utekať úplne opačným smerom ako k Pánu Bohu. 3,5 roka nepršalo. A Pán Boh otriasal týmito modlami a ukazoval, že ani Bál, ani Ištar nedávali odpovede. A nech prinášali akékoľvek obete, a nech sa snažili akokoľvek, a nebola z toho ani prosperita, ani istota, ani zabezpečenie, ani úroda, ani ovocie. Pán Boh vyzliekal tie modly do náha. 3,5 roka. Bolo úplne evidentné, že táďaľ cesta nevedie. Ale zároveň otriasal aj modlami v srdciach ľudí a v tej spoločnosti. A zrejme si dávali veľmi vážne otázky. Kde je Boh? Prečo sa toto celé deje? A minule sme hovorili, že je to čas Božích súdov. Že keď príde takýto čas Božích súdov, kedy Pán Boh zasiahne a začne ako keby odhaľovať tú oponu, začne nám vyzliekať to naše modlárstvo do hola, začne nám odhaľovať modly našich srdc. Že nám Pán Boh nadstavuje zrkadlo a zjavujú sa naše skutočné pohnutky, postoje, motivácie. A zrazu v tých úzkých časoch, ťažkých časoch, stresujúcich, neistých, vyplavávajú na povrch skutočné veci z nášho vnútra. Ja si myslím, že žijeme tú dobu. Tú dobu úplne. A mohli by sme skúmať Achaba a Jezabel, ináč stojí to za to, je to veľmi silné štúdium, ale dnes na to nemáme čas. A ja možno zhrniem len zjednodušene 7P, ktoré Pán Boh nám v tom príbehu a podľa mňa aj v ich historickej dobe, ktoré Pán Boh odhalil na vláde Achaba a Jezabel. A ja si myslím, že ich vidím dnes. A nehovorím to preto, aby som vás ohúril bodmi a aby ste si všetko museli zapamätať, len aby sme to tak videli plasticky, pred očami. Pokora, pokánie, podriadenosť, poslušnosť, posvetenie, pomoc, pomazanie. To všetko Achab z Jezabel popierali, ignorovali, pohrdali tým.
išli proti tomu. A ja osobne sa domnievam, že to vidíme dnes. Vychádza na povrch nie naša pokora, ale pýcha. Nie naše pokánie, ale rôzne návody a riešenia od toho, aké vitamíny, aký životný štýl, akého lekára, až po návody, akú teológiu a aký kresťanský smer. Len nepokánie. Podriadenosť. Dnes vidíme, že je úplný opak. Všetci vedia, všetci majú pravdu. Dokonca všetci sú odborníci na pandémiu alebo na COVID, na ekonomiku, na politiku a poslušnosť Božiemu povolaniu sa vytráca. Dnes každý si urobí to, čo považuje za správne. Každý chce posluchnúť svoje pohodlie alebo svoje nutkanie. To, čo on si vyberie. Každý si vyberá svoju cestu. Posvetenie, oddelenie sa pre Pána Boha dnes je veľmi zriedkavé. Nevidím ho. Pomoc, schopnosť prijať pomoc niekoho iného. Takisto skôr sa snažíme sa zabezpečiť a pomôcť si sami. A hľadáme pomoc hoci kde inde. A dokonca opúšťame zhromaždenia, opúšťame užšie, hlbšie vzťahy v cirkvi a opúšťame Pána Boha. Pomazanie je posledné péčko, 7. Kde dnes, ako keby sme nerátali s Božou mocou a s Božou zvrchovanosťou v dnešnej dobe. A konšpirujeme, bojíme sa. Ako keby Pán Boh už nesedel na svojom tróne a nemal úplne všetku vládu a moc. Ako vždycky mal, má a bude mať. Ale nechcel som veľmi rozoberať kráľa Achába, Jezabel, možno niekedy inokedy. A v čase Božích súdov však prichádza Božie zrkadlo, ktoré odhaľuje motívy. A odhaľuje ich v našej spoločnosti veľmi silne. Odhaľuje ich v cirkvi veľmi jasne v dnešnej dobe. A čo je modla? Čo je modla? Ja som našiel jednu definíciu mimochodom v knižke Timothy Kellera Falošní bohovia. Veľmi odporúčam túto knižku. A už z toho, ako vidíte, aká je hrubá, tak asi z toho vieme dedukovať, že venovať sa modlám v dnešnej dobe je naozaj obrovská téma. Že to sa nedá v mojich 20 minútach stihnúť. A to sa už blížim k polovičke. Čo je modla? Timothy Keller hovorí, že je to čokoľvek, čo je pre teba dôležitejšie ako Boh, čokoľvek, čo zaujíma tvoje srdce a myšlienky viac ako Boh, čokoľvek, od čoho očakávaš, že ti dá to, čo môže dať iba Boh. A to je veľa dobrých vecí. Veľa hodnotných, nádherných vecí. Čokoľvek, čo je pre teba dôležitejšie ako Boh. Čokoľvek, čo zaujíma tvoje myšlienky, tvoje srdce viac ako Pán Boh. A čokoľvek, od čoho očakávaš, že ti dá to, čo ti môže dať v konečnej fáze naozaj iba Pán Boh. Iba Pán Boh. Iba Pán Boh. A prosím, poďme si spolu otvoriť Evanjelium podľa Matúša, 6. kapitolu. A ja si myslím, že tam je ako keby taká dvojička tejto situácie na vrchu Karmel. Prosto také novozmluvný vrch Karmel. Hej? Na ktorý nás nezavolal Eliáš, ale Pán Ježiš. Evanjelium podľa Matúša, 6. kapitola, 24. verš. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať. Alebo k jednému bude lipnúť a druhým pohrdať. Nemôžete slúžiť Bohu aj mamone.
alebo majetku, zabezpečeniu, bohatstvu. A to slovo má celú škálu významov. Prosto to, z čoho vieme čerpať, čo je našim zdrojom na tejto zemi, čo nás môže naplniť, zabezpečiť. Ale na tomto konkrétnom mieste sa myslí viac na finančné a materiálne zabezpečenie človeka, mamon, majetok. A pán Ježiš, veľmi podobne ako Eliáš, a toto je hlas Eliáša. Toto je to, ako byť Eliášom dnes. Toto je ten Eliášovský hlas, ktorý takisto aj dnes potrebuje jasne znieť, aj keď je nepopulárny, aj keď je boľavý, aj keď je ako blesk z jasného neba a prináša istým spôsobom znepokojenie, pohoršenie, pobúrenie. A toto je ten hlas. Nemôžete slúžiť dvom pánom. Modlárstvo totiž to nie je o tom, že my odpadneme od Pána Boha a zaprieme ho. Ani Izraelci neodišli od Hospodina úplne. Podobne ako máme v príbehu Zlatého telaťa, ináč to je tiež krásny, a veľmi silný a ťažký príbeh. A v príbehu o Zlatom telati je to úplne viditeľné. Keď si Izraelci rozhodli, že si urobia modlu, tak ju nazvali Hospodinovým menom. A keď kňaz Áron bol hotový s tým dielom, tak povedal, toto je Hospodin, ktorý vás vyviedol z Egypta. Modlárstvo neznamená len čisté opustenie Pána Boha. Že stratím vieru, že odídem z cirkvi a budem žiť, ako keby Pán Boh nebol. To väčšina z nás by sme nikdy nedokázali, lebo už sme okusili, že Pán Boh je dobrý. My máme s ním skúsenosť. Modlárstvo znamená byť na obidvoch tých stranách. Aj na Božej, aj na tej modlárskej. A Eliáš hovorí, dokedy budete poskakovať na obidve strany, alebo kúľhať, alebo tancovať. Hej. A Pán Ježiš hovorí otvorene, nemôžete slúžiť dvom pánom. Nemôžete slúžiť dvom pánom. A zákernosť modlárstva je, že si oblečie na seba akékoľvek šaty, akúkoľvek podobu a aj tú kresťanskú. A pod povrchom vo vnútri nášho srdca a môžu byť modly. Veľmi smutný príbeh je v knihe proroka Ezechiela 14. kapitola, kde tiež podobne Pán Boh cez proroka konfrontuje aj modlu Bála, ale aj mnohé iné modly. A 14. kapitola, potom prišli za mnou niektorí zo starších Izraela, vodcov, lídrov. Posadili sa predo mňa a potom mi zaznelo slovo Hospodinovo, človeče, títo mužovia prijali do svojho srdca modly a položili ich pred seba pohnutku k svojmu previneniu. Môžem dovoliť, aby sa ma oni dopytovali? Preto hovor a povedz im. A pokračuje slovo, ktoré dal Pán Boh prorokovi Ezechielovi. A aj do dnešných dní nám hrozí, že si do svojho srdca položíme modly. A možno kvôli tým modlám uctievame Pána Boha. A aj z Pána Boha robíme poisťovňu na šťastie, zdravie, úspech, prosperitu, vzťahy, manželstvo, výchovu. A preto ten hlas Eliáša je tak kľúčový, tak rozhodujúci. No a poďme do toho textu. Pán Ježiš hovorí, nemôžete slúžiť dvom pánom. Modlárstvo je byť v službe dvom pánom. A Pán Ježiš ukazuje jedno riešenie. Riešením není poodhaľovať všetky tie modly, aj keď dneska by som vám chcel dať ešte taký návod, ako sa na tie modly pozrieť. Ale Pán Ježiš hovorí, riešením ani tak není odhaliť všetky tie modly srdca, identifikovať ich a snažiť sa s nimi niečo robiť, prosto snažiť sa ich konfrontovať, vyznať. Pán Ježiš hovorí, jedno tajomstvo riešenia je vrátiť sa k Pánu Bohu. K Pánu Bohu celým srdcom. Až potom začnú padať naše modly. A otázka tu dneska, aj keď sme takto zídení, alebo keď počúvate toto slovo, otázka nie je, kto z nás je väčší, menší modlár. My všetci
a sme v situácii, kedy v našom srdci sú modlí. A je len otázkou, či budeme ochotní, aby Duch Svätý nám ich odhalil a aby Duch Svätý nás prebudil a viedol nás naspäť do prvej lásky a horlivosti odovzdať sa úplne Pánu Bohu. Pán Ježiš hovorí, buď jedného budete nenávidieť a druhého milovať. Alebo jednému budete lipnúť a druhým pohrdať. A kľúčové je zamilovať si Pána Boha celým srdcom, prísť k nemu a dať mu celé svoje srdce. Zastaviť sa, uvedomiť si, že od niečoho iného čakám to, čo mi môže dať iba on. O niečom inom rozmýšľam, túžim, ako o ňom. A v prvom liste Jána 2.15, 2. kapitola 15. až 17. verš, máme výzvu, ktorú veľmi dobre poznáte. A je to výzva kresťanom prvej cirkvi. Nemilujte svet, ani to, čo je vo svete. Ak niekto miluje svet, nie je v ňom otcova láska alebo láska k otcovi. Veď nič z toho, čo je vo svete, žiadosť tela, žiadosť očí, vystavovanie sa blahobytom, nie je z otca, ale zo sveta. A svet sa pomíňa aj so svojou žiadostivosťou. Kto však plní vôľu Božiu, a to je tiež to isté tajomstvo úspechu, kto však sa tak sústredí na Boha Otca, že ho urobí Bohom svojich plánov, peňazí, priorít, hodnot a sústredí sa na to, aby činil Otcovú vôľu. Kto z vás bude ten, ktorý sa na toto sústredí a povie, Otče, ja som kúpený baránkovou krvou, ja som tu pre teba. A to je to tajomstvo, zostane na veky. A toto varovanie je cirkvi napísané. To znamená, cirkvi hrozí, že budeme milovať svet a prepadneme žiadostivosti tela a očipíche života. Cirkvi to hrozí. A ešte keď som sa modlil aj za toto slovo, tak som vnímal, že je kľúčové, aby sme sa pozreli na to, čo je napísané cirkvi do Laodicei v zjavení Jána. A zároveň by som vás chcel pozvať na druhý vrch, ktorý som vám sľúbil na začiatku môjho príhovoru. A prvý bol ten Karmel, kde nás to síce láka, lebo je to úrodné pole a zasľubuje nám to naplnenie tých všetkých našich túžob a potrieb. A radi tam ideme, ale Pán Boh tam konfrontuje naše srdce. Druhý vrch, na ktorý by som vás chcel pozvať, kopec, sa volá Golgota. A v preklade lebečné miesto, miesto lebky, miesto smrti, na ktoré nikto z nás nechce ísť, ktoré nikoho z nás neláka. A nikto by si tam neotvoril živnosť a podnikanie. Možno poznáte ten príbeh v starej zmluve Nábala. Hovorí vám niečo meno Nábal? Podnikal v oblasti poľnohospodárstva a živočíšnej výroby. Mal obrovské stáda. A raz k nemu kráľ Dávid poslal poslov, že daj mi niečo pre mojich mužov, lebo moji mužovia chránili tvoje stáda. A Nábal podnikal na Karmele. Tiež si vybral veľmi dobré miesto, kde sa dalo podnikať. A ja vás pozývam na Golgotu, kde zomieral namiesto nás Pán Ježiš Kristus. Lebo nebola iná cesta, aby sme mohli sa vrátiť k Otcovi. Nebeský Otec nám zjavuje svoju lásku. Nebeský Otec hovorí, ja vás tak milujem. A zároveň som tak svätý. Tak vás milujem, že to nemôžem nechať tak. A som tak svätý, že nemôžem nepotrestať hriech. Že nemôžem zadosť učiniť požiadavkám a svetosti zákona. Ale tak vás milujem, že to nemôžem nechať tak a dávam za vás svojho syna, Pána Ježiša Krista. Na tom vrchu Golgota. A nemusíte ani zavrieť oči, viete si predstaviť a ten kríž, na ktorom zomieral Ježiš Kristus. Znetvorený. Na nepoznanie bolo jeho telo zbičované. Dodrásané tak, že možno nebolo takmer vidieť, aká bola jeho skutočná podoba. Mal povytrhované mäso zo všetkých strán po tom bičovaní. Možno do tváre by ste ho už nespoznali, ak ste ho predtým aj poznali. A bol takto pribitý na kríž. A prečo Božie slovo hovorí, že kvôli našim hriechom
bol tam pribitý. On tam vynášal modly nášho srdca. On tam vynášal všetky tie naše tajné veci srdca. On tam vyniesol tvoj strach a tvoju hanbu. On tam vyniesol tú tvoju túžbu byť krásna. On tam vyniesol tvoju túžbu byť úspešný, byť niekto. A kvôli tebe tam bol pribitý, krvácal tam. Zomieral za tie veci, zaplatil tú cenu. A Božie slovo hovorí, že tou krvou sme draho kúpení do jeho vlastníctva. Aby sme boli navrátení jemu. Aby on bol našim Bohom. Aby Pán Boh mohol povedať o nás, toto je môj ľud, pomenovaný mojim menom. A my, aby sme povedali v ústretí nemu, náš Boh. Ako jeho vlastníctvo. Aby sme opätovali jeho lásku, ktorou nás milovala, v ktorej nám dal úplne všetko. Podľa listu Rimanom 8. kapitola, či nám Boh v Kristovi nedal úplne všetko. Ako sa dá odpovedať na túto lásku? A podľa mňa tu je tajomstvo. Môžeme analyzovať modly našich srdc. Každý ich máme a každý máme nejaké. Ale podľa mňa to tajomstvo, ako môžeme z toho modlárstva výjsť, je uvidieť, že za nás bol prebodnutý Boží syn, baránok Boží, Ježiš Kristus. Aby nás navrátil do Božieho vlastníctva. A ja vám teraz prečítam ten list zo Zjavenia Jána. List cirkvi v Laodicei, ktorý si myslím, že je pre nás veľmi aktuálny. Anjelovi cirkvi v Laodicei napíš, toto hovorí amen, verný a pravdivý svedok, počiatok Božieho stvorenia, poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Keď Eliáš kričal Božiemu ľudu, dokedy budete kúľhať na obidve strany, ľud mu neodpovedal ani slovo. Vidíte tú pasivitu? Tú nečinnosť. Len nám daj pokoj. Nedávaj nám výzvu. My plynieme s davom, s kultúrou. Pozri sa, všetci to robia, všetci tak žijú. Ľud mu neodpovedal ani slovo. Poznám tvoje skutky, že nie si studený ani horúci. Keďže by si bol studený alebo horúci. Takto, že si vlážny, ani horúci, ani studený, vyplujem ťa zo svojich úst. Veď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, ničoho nepotrebujem. A toto je ten refrén Achaba a Jezabel. Toto je ten refrén našej kultúry, ktorá vypláva úplne na povrch. Som bohatý. Ja viem svoje, ja som si našiel svoje pramene na Google. Ja viem, koho počúvam, v akej sociálnej bubline som, kto sú moje vzory, kto je môj obľúbený kazateľ a moja teológia. A ja viem, kde je riešenie. Čisté modlárstvo, rozumiete? Čisté ľudské pozemské bohatstvo. Nahrádzame Krista, ktorý zomieral na kríži, aj našimi teológiami a formami kresťanstva a zbožnosti. Nikoho a ničoho nepotrebujem. A nevieš, že si biedný, úbohý, chudobný, slepý a nahý. Radím ti, kúp si odo mňa. A môžete pokračovať, čítať si ten recept, ten text z knihy Zjavenie Jána, z tohto listu v Laodicei. A rád by som vám dal na záver možno pár námetov, také 4 otázky, ktoré si môžeme položiť, ako objaviť modly nášho srdca. Prvá je, na čo myslíš v samote? Keď môžeš úplne vypnúť, keď si sám, už na nič iné sa nemusíš sústrediť. Na čo myslíš? Čo si predstavuješ? O čom snívaš, keď zaspávaš? Kam sa uberá tvoja myseľ, tvoje srdce? Po čom túžiš? To je jeden zo spôsobov, kde sa zrazu ozvú modly. Druhá taký návod, na čo míňame najviac peňazí, alebo na čo míňame peniaze. Možno to chce nejakú analýzu, možno si dáš urobiť výpis z účtu tvojich platieb, ak teda prioritne používaš platobnú kartu alebo mobil. Ale porozmýšľaj.
A aj Božie slovo nám hovorí, že peniaze sú lakmusovým papierikom, skúškou, ukážkou toho, kde je naše srdce, tam bude aj náš poklad. Tretí taký návod, ako možno objaviť modly. A to je hlavne pre kresťanov. Ako reagujeme v situáciách, keď máme nevypočuté modlitby a kedy zažijeme sklamanie? Čo sa s nami stane ako kresťanmi? A je to pre nás dôležitá vec. A niekedy vtedy sú zjavené modly. Možno je to modla tvojej hrdosti. Ty nedokážeš odpustiť. Ty sa s tým nedokážeš zmieriť. Ty cez to nedokážeš prejsť. Tam si stroskotal a drží a si tam prosto. A možno sa nahnevaš aj na Pána Boha. Nevypočul tvoju modlitbu a pritom to bolo tak kľúčové, tak dôležité. A sú to ťažké veci. To sú hrozne ťažké veci. Nejako nepodceňujem našu emocionalitu a náš zápas, ktorý zažívame, keď nemáme vypočuté modlitby a keď prežívame sklamania alebo hrozné ťažké straty, keď nám zomrie napríklad niekto blízky. Nejako to nepodceňujem. Ale niekedy je to ako reflektor, ktorý ukazuje našu modlu. A štvrtú takú vec sú city, emócie, ktoré nedokážeme ovládať. Čo sú tvoje emócie, ktoré nevieš ovládnuť? Prosto povieš, ja si neviem pomôcť. Keď vybuchneš v hneve, prosto. Ja si neviem pomôcť. Mňa tak vytočil. To je tak hrozné. Ja som musel prosto. Alebo keď ťa prevláda depresia, melancholia, úzkosť. Niekedy toto ukáže modly tvojho srdca. No mal som pre vás ešte pripravených 10 modiel, 10 okruhov, pozor, iba okruhov modiel. Ale pre krátkosť času. Sú teologické modly, sú sexuálne modly, sú magické alebo rituálne modly, politické, ekonomické modly, rasové, národnostné, sú modly vzťahov, sú náboženské modly. O nich som asi dneska hovoril asi najviac. A potom sú kultúrne modly a potom sú skryté modly, 10. oblasť, skryté modly našich srdc, ktoré sú odhalené napríklad pri tejto vete. Život má len vtedy zmysel, keď ja stojím za to, a to je vtedy, keď, môžete si doplniť, keď ma miluje táto osoba, keď mám takýto príjem, keď som v tejto sociálnej vrstve. Na záver, ako sa budeme modliť, chcem vás znovu pozvať na vrch Golgota. A možno tak nie je dôležité vedieť, ktoré všetky tie modly v srdci máme. A možno ich je veľa. Veľmi kľúčové je dnes zamilovať si Pána Boha a prilipnúť k Ježišovi Kristovi. Oče, Ty si nás stvoril, z Teba pramení náš život, naše dýchanie, naše životy si nám vymeral. Je napísané v Tvojom slove, že naše dobro není nad Teba. Nič na tejto zemi nenaplní naše potreby. A iba Ty. A nič na tejto zemi nenaplní tú najhlbšiu potrebu nášho srdca, iba Ty. A Ty si nás tak miloval, že si dal za nás svojho milovaného syna, Pána Ježiša Krista. Pane Ježišu, Ty si bol ochotný zomierať za nás, Ty si zaplatil životom. Ty si bol potrestaný namiesto nás. Ty si tam vyniesol tie všetky naše modly. Pane, chceme sa vrátiť k Tebe. Chceme sa vrátiť k Tebe, Ježišu. Chceme ťa urobiť znovu všetkým, prvým. A prosíme Duchu Svätý, aby
aby si nás roznietil, aby si nás rozhorlil, keď sa potrebujeme vrátiť k prvej láske. Duchu Svätý, aby si nás zobudil. Duchu Svätý, modlím sa, aby tento Eliášovský hlas si ozvučil. Duchu Svätý, modlím sa, aby si nás zobudil v týchto dňoch, aby si nám dal milosť zamilovať si baránka Božieho a vrátiť sa do vlastníctva, do majetku, byť majetkom Otca v nebesiach. Vrátiť sa do jeho vôle a vrátiť sa k tebe celým srdcom, Pane. Tak ako hovorí tvoje slovo, že milovať budeš Pána Boha celým srdcom, celou myslou, z celej sily a svojho blížneho ako seba samého. Pane, navráť nás k tebe. Amen.